Čaute ľudia všetci, what's up, vítam z nového videa. Ľudia, v tomto videu budeme reagovať na Fiziho novú songu. Sice ste už možno väčšina videli, ale ja si ju idem kúknúť. Poďme na to. Začína to dobre. Ty vole. Tu kto je? Ty vole. Fizi drink si dá. Fizi shop ho má. Ty vole, jaké rímy. Sí. Ratata. Ty. Ale dobrá hudba v pozadí. Padaj k zemi, klauni, vetru ako v saune. 1, 2, 3, 4, Fizi už ho má. Jak to opakujú stále slova. To je Humi? Tak to zachránte, kamo. Zabíjať klanu ich fakt baví. To je vidieť. Ne, Humi. Ryb Humi, ne. Sila Humi. Áno, Fizi drink. Kámo, tak to bol dobrý edit. Fizi drink všetko zachráni. Čo sa deje? Tu je klaun? Aha, iba ho dajú hneď. Ty Fizi drink si dá. A hen. Hambite sa, chalani. Je to ako v hlavne. 1, 2, 3, 4, Fizi shop má. Už je konec? Je to ako v saune. A konec. OK, ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Sorry, že bolo také krátke, ale chápete songa. Má možno 2 minúty. Dajte like a odber a čau.